Ahojte všetci pri dnešnom videu z hry The Hunter Call of the Wild a dneska som opäť na mape Vurhonga Savanna a budem pokračovať v mojej výzve. Dneska je útorok a mne nedá pokoj vlastne preskúmať tú stopu. Tu bol ten legendárny bivol a mne nedá pokoj preskúmať tú stopu toho diviaka, čo mal váhu 150 kg. Takže si myslím, že on niekde tu bude mať zónu a ak sa mi to pošťastí, tak na ňo natrafím, ale určite ho nebudem loviť tu, ale spravím taký úsek pri tejto vode, do tohto domčeka sa presuniem a pôjdem odtiaľto až úplne sem niekde do tohto cípu, takže si pozriem nejakú poslednú zónu. No toto je bivol, toto je prasa, OK, prasa a nejaké zvieratá tu určite budú. Takže to je už bivol, leser kudu. OK, tak tu začnem, to si označím, do tohto domčeka sa teda presúvam. A tu bude vlastne môj štart. Takže pokračujem teda ešte raz vo výzve 5-dňovej a každý deň musím uloviť nejaké zviera diamantové, nemôže to byť ten istý druh, musí to byť nejaký iný druh vždy, nie z jedného druhu a musí to byť diamant a musím ho uloviť teda so Sandbergom 454 pištoľ teda a tu mám hneď pekný takýto výhľad a vidím tam nejaké prasa, nová zóna, trojkový diviak. No, celkom pekné mláky sú tu. Ja si myslím, že tu bude ešte nejaký diviak. No, musím ísť troška bližšie, lebo som dosť ďaleko. Do 350 to vidno. Aj by som mohol takto na začiatok streliť toho trojkového a uvidíme, čo sa ešte vyplaší stade. Takže no so Sandbergom to nepôjde. A počkať, toto čo mám? To mám ale asi Kenning. Ja tu asi Zarzu nemám, lebo výbavu tu mám Kenning, Virant a Sandberg 454. OK, no nevadí, tak pôjdeš Kenningom. Je to vlastne jedno, keď príde ten 5-kový, ak príde, tak ten pôjde určite Sandbergom. No, nevyplašilo sa stadiaľ už nič, takže si ho rovno môžem ísť asi potvrdiť, lebo ho tu nevidím nikde žiadne iné prasa. OK, no tak sa mi ukáž 44 hodnotenie. Ostal si to celkom pekne. Paráda. Až na tie náboje. A celkom pekne. Dia je si myslím 56 alebo 58. Neviem, musím to pozrieť pri ďalšom diviakovi. No, tuto niečo mi ručí. Rýchlo dole. Neviem, čo tu je, ale nechcem to určite odplašiť. Ale ručí to riadne, takže síce má vypísané, že mating call, ale toto je už agresívny diviak, takže mi nič iné nezostáva, len rýchlo vybehnúť a pokúkať, že čo to je. Trojkový, to je malý, jednotka. No nič, rýchlo vyťahnem Sandberg a strelím aspoň tohto trojkového teda. Ak sa mi to podarí. Takto na začiatok. OK. Zaľahol hneď. Môžem teda potvrdzovať a tí ďalej, čo sú, to sú samice. Tie ma nezaujímajú. Možno, že ma zacítili, takže asi si dám tento dezodorant a toto by mala byť a je nová zóna teda. Dobre. OK, potvrdím si tohto a samozrejme idem ďalej pokračovať v lovu. Tento to dostal riadne. Aj srdce, ty krása, tak tento to pekne dostal, paráda. Dobre, je tu nejaká čistinka. Idem ďalej a niečo tu zase kvičí na mňa, čo to je? Kde si, ukáž, tu si. Štvorkový, 150 kg váha, ty kokos. 52 a 62 hodnotenie, no tak toto je potenciálny diamant, ľudia, že by to tak rýchlo dneska skončilo.
Akože ja by som bol za, neviem, ako vravíte vy, či máte radi dlhšie video, alebo kratšie. Toto je nová zóna, je to štvorkový, už je v kľude, takže ja si myslím, že odtiaľ to pôjde pekne. A má to tam 25-0, yes. Tuto sa mi už ďalší vyplašili, ty kokos, tak tu je tých diviakov. Čo to bolo, nestihol som zameriať. Nevadí, prebijem si Sandberga. Ak by náhodou nejaký bivol vybelol na mňa. Lebo tie bivoly tu sú všade. No tam beží, rýchlo, prebíjaj, poď, makaj. Čo to bude? Trojka. Dostal si to, ale asi zle. No poď, ten má síce vypísané flaying, ale ja si myslím, že by kľudne zaútočil, že by ma nabral. Asi by bolo lepšie teraz bez mieritka, ale poď, ja si trúfam. Máš to tam. Zaľahol si pekne, takže mám ťa. Takže mám dvoch, no. Tak idem tohto trojkového a budem dúfať to, že to bude ten diamant, tento štvorkový 100, wow, 150 a je to tam, je to gold, krucifix. Nevadí, 55 hodnotenie, ale tie klima akože riadne od seba, tak to už čo môže mať potom 5-kový? To je iné hebedo. Tak to tu máme v plnej kráse, v plnej paráde. No akože je to pekné. Štvorkový 55, OK, a 56 treba na to dia. Dobre, pokračujem ďalej v lovu. Pozriem, akú spúšť som za sebou nechal. Celkom peknú, slušnú. Takže paráda. Je tu nejaká najbližšia zóna. Kde to, čo to? Tu je jedna. Je druhá nejaká zóna, no nejaké zóny tu budem mať ešte. No tam je nejaký v diaľke, ale to je samotár trojkový. Ale nevadí, pôjde aj ten trojkový s Kenningom. Takže nástrel 300. A je to tam. Zaľahol hneď, to nemal šancu s Kenningom, takže idem potvrdzovať. Dobre, paráda, striebro. Bolo by to asi goldík, keby som použil dobré náboje, dobrú zbraň, ale Kenning je Kenning teda. Ja si to tu asi označím, že pokiaľ zájdem, asi... Ne, toto je vták, kačka a toto je bivol, takže potadiaľ to pôjdem a uvidíme, na čo natrafím. Teda ja si myslím, že tu bude niečo ešte zaujímavé. 123 štvorkový. Tento nie je až taký pekný kúsok, ten štvorkový, lebo váhu má dosť malú. 123, do 123 teda. Ale nevadí, tak vyťahnem Sandberg a môže ísť na to teda. Nástrel 75. No, zaľahol hneď, bol síce troška ďalej, ale mám ho. Štvorkový, zlaté hodnotenie. No, aj by som mohol troška asi nižšie mieriť, lebo to už išlo tak viac na chrbticu. Ale nevadí. OK, poďme ďalej. No, vyskočím na skalu, lepší výhľad budem mať. Niečo tam vidím v diaľke a je to trojkový diviak. Myslím si, že v preklade je to prasa bradavičnaté, alebo aké, neviem presne. Ja to volám diviak. Troška nástrel, lebo bol dosť ďaleko. Tých 110 metrov určite podľa mňa bol. Nástrel je iba max 75, 108 metrov. No, troška vyššie ešte treba nadmieriť určite. Tento má také malé kly, ale... Myslím si, že sa dá s týmto Sandbergom strieľať aj do oveľa väčšej diaľky. Takže idem skúšať teda Sandberg. Nejaké diviaky som postrieľal. Samozrejme idem ďalej, nevzdám sa teda. Ale budem musieť asi to spraviť, keďže už je dosť veľká tma, že tu postaviť nejaký stan a pretočiť čas. Počkaj, čo to bolo? Kde si, čo si? Bude asi tu nejaké prasa. Čo to je? Nejaké druhé prasa?
Však tu bol len jeden samotár, 123. A to je nič, to bude asi nejaký ďalší trojkový. Možno so šťastím dvojkový. Ale štvorkový si nemyslím. Som niečo vyplašil, niečo tam. A to bude asi ten 123 kilový. Neviem, čo to je. Kým ja vyťahnem ďalekohľad, tak mi zatiaľ aj ujde. Ako vravím. Takže už mi ušiel, nevadí. Takže si nastavím čas. Už je 5:30, takže naspäť na 16:22, dajme tomu. No, hneď aj viac vidím, viac svetla je. Stán si berem so sebou, lebo už iba jeden môžem nosiť so sebou. Teda so sebou môžem nosiť veľa, ale už iba jeden môžem položiť na tejto mape. Tu vidím tiež nejaké prasiatka, ale to je dvojka, to je nič. Podľa mňa tam ešte bude s ním niečo. Nezvyknem mať veľa samotárov na tejto mape. Väčšinou sú v stáde. Takže sa pozrieme, troška priblížim sa ešte. A pokúkam sa tu teda, lebo vyzerá to byť dosť zaujímavo tu na tomto mieste. Vidím, že tu je nejaká druhá zóna. Kvičia tu stále na mne stále nejaké prasce. Z každej strany, odkedy som sa pohol z domčeka. Čo to je? Dvojka. To je tá dvojka, no že by tu bola sama. A počkaj, tu ešte niečo, trojka. Takže dvojka, trojka. Ešte by tu mohla byť štvorka a päťka. To by bolo akože super. Ale nemám tu asi nič, len týchto dvoch, tak tá trojka by asi aj mohla ísť. Tu mi ešte vyjadzuje nejakú zónu. 36 metrov napravo, no neviem, či to je tá zóna, kde je ten trojkový a dvojkový, alebo je to nejaká nová zóna. Samozrejme idem potichu, musím byť obozretný, musím byť úplne inkognito. Takže skúsim si ľahnúť a ísť vlastne pod strom. Stadiaľ to ešte raz obhliadnem, lebo oni sú aj v tejto tráve vysokej a ledva ich vidno. Len keď mi ich ďalekohľad nejak tak zameria, že treba zatlačiť rýchlo X, tak vtedy mi ho ukáže. Obrys toho zvieraťa. No aj tu bude niečo, či nebude. Či môžem rovno utekať ďalej. Ale nevidím tu nič. Nič. Niečo tu ručalo na mňa a tu je niečo. Peťkový, ty krása. No tak mi toto trebalo. Yes, je to tam. Tak toto bude dosť rýchle teda. Ale má flaying do čerta, uteká. Vyplašil som ho. Kúrnik šopa, vedel som, že tu bude nejaký. Lebo tu ručal celý čas. A vždy, keď niečo ručí, proste tak to treba preskúmať poriadne, že čo to je. No a tohto som nejak pokašľal, lebo som bol asi netrpezlivý a nemal som sa postaviť, mal som sa ešte asi viac plaziť. Už je len nervózny, už sa aj otočil. No poď naspäť, poď. To bude dobre. Dobre teda pre mňa, pre teba nie. Lebo budeš asi na pekáči. Nie, mohol by si sa otočiť naspäť. Hodnotenie má celkom pekné, 56 a 66. Tak akože toto vyzerá na toho diamantového diviaka. Takže ja tu asi chvíľu počkám, lebo ja si myslím, že sa on otočí. A buď to bola táto zóna, alebo táto, niečo medzi týmito dvoma zónami. Takže skúsim to nejak tak spraviť, že no budem tu musieť počkať. Ak nie, tak opäť pretočiť čas, čo by som nerád, a stopovať ho nejdem, ako to bývolá, lebo prasa je predsa malé a viem, kde mávajú zóny, v kríkoch, vo vysokých trávach, toto už niečo sa vracia, takže už sa vracia trojkový, takže preto ho vlastne nebudem stopovať, ale si ho počkám tu a tuto to s ním ukončím. Pri tomto jazere tu ide tiež niečo, ďalšia trojka. Akože mohol by prísť ten môj peťkový.
Tu sú tí dvaja. OK. Tí sú tu stále. A bol tu ešte, sa mi zdá, že aj nejaký dvojkový. Ak sa nemýlim. To je ten trojkový. Tu je niečo, už ide. Trojkový, ďalší. Do čerta aj s tými trojkami. Kde je už ten peťkový? Ideš už? Štvorka, ty kokos. Pekná štvorka, ale tá váha 123 kg. Tu bude taký krásny goldík. Zase niečo ide. Takže sa na to pozrieme. A je to tam, je to peťkový, no len poď. Počkaj. Tento má hodnotenie 52 a 61. Tak to si robí srandu. Tak ja tu čakám na jedného peťkového a on mi príde druhý peťkový. To si robíš normálne srandu. Tomu to teraz nechápem. Tak mám tohto streliť? Alebo počkať na toho väčšieho. No tento ma už zbadal, má alert. Krucifix, tak teraz neviem, čo mám robiť, mám dilemu. Musím tohto nejak odplašiť, aby mi neodplašil on toho väčšieho peťkového. Flaying, OK, utekaj. Ale nie na mňa, nie, že ma nabereš ty blázom. Počkaj, nie, že sem prídeš, lebo ťa strelím. OK, no tak toto som ešte ľudia nevidel, že by som si vyplašil diamantové zviera. Na schvál. Tak toto bolo super. OK. Takže prešla dlhá doba a stále sú tu títo dve trojkoví. Ten peťkový neviem kam išiel, toho si potom vystopujem, ale a toto je. No tu ho máme, no konečne. Konečne som sa dočkal. Ani si neviete predstaviť, ako dlho som tu ležal a čakal. Čas už mám taký, že 2 minúty do konca jeho zóny. Takže poď nejak to rýchlo takto ukončíme. Aby som ťa mal za sebou, ale aj zle si tam zastal. Budem musieť ísť asi aj troška nižšie, aby som ho mal pekne z profilu. Ale musíš tam vydržať teda. Nie, kde si sa zas pohol? Ty koko, však ty normálne, že asi ideš na mňa. Ja som v tvojej zóne. Toto, hej, tu preblikávajú tie modré stopy. Kúrnik, šopa, no tak toto neviem, čo bude z toho. Atentív, OK, takže už vie o mne, vidí ma, cíti ma, všetko vie. On je najmúdrejší. No počkaj. Musíš sa skľudniť. Alert, OK. Ja idem tuto viac troška pod tento krík. Stromček malý. A warning call, OK. Kým mi neujdeš, je dobre. Keď mi už ujdeš, bude zle. Odtiaľ má len alert. Neviem, čo mám spraviť, čo mám stále to streliť. Nie je až tak ďaleko. Čisto teoreticky by som to aj mohol skúsiť. Ho streliť stadiaľto. Lebo, no. Keď sa ešte raz vytočí. Ale ja si myslím, že sa ešte otočí. Kam odchádzaš? No takto by som to aj mohol skúsiť, keď je takto z boku. Takže ťahnem Sandberg a už mi zmizol. Kde si? To si robíš srandu. Dobre, čakal som dlho tam, vyplašil sa proste niekde, takže som musel znova pretočiť čas a výjsť do hlavného menu, naspäť do hry a skúsim to ešte raz, dám si takto dezodorant a skúsim ho nejak uloviť a dúfam, že tentokrát ho už ulovím. Viem, že tam je niekde ten peťkový a jeden aj druhý teda, čo som nečakal. Ale no ten druhý neviem, či bude diamantový, lebo má dosť to hodnotenie malé. Si myslím, že mal 52,61. Ale tento by mohol byť, lebo má 56. Toto je ten trojkový. 56 a 66. Ale nevidím tu toho peťkového, takže dúfam, že tu bude. Možno bude niekde tu v tejto zóne napravo. Ja neviem, kde má vlastne on zónu. Lebo tie zóny sú síce označené, ale nikdy nie presne tam. Vždy niekde v okruhu
50 metrov. Takže neviem presne, kde sa nachádza. To je na tom zle. Ale ja si myslím, že teraz ho dorazím teda. Pôjde pekne na pekáč, hlava pekne na stenu a je to vybavené. A dvoch by som už mal za sebou. Bivol a diviak. Neviem, čo bude nasledovať ďalej. Skúste mi vy napísať. Ale leva by som si nechal asi nakoniec. Samozrejme v kategórii 4 do 9 lovím so Sandbergom. Takže Lesser Kudu vypadá a tu je. Mám ťa a ja už sa ani nejdem posúvať nikde. Ale rovno stále to vyťahnem. Sandberg, nástrel dám 50 a idem na to. Čiže Lesser Kudu padá. Takisto padá aj šakal. Či čo to je? Nádych. Samozrejme zajac, kačka to tiež padá. A ešte ten Springbob, či čo to je. OK, ty krása, máš to a zaľahol si pekne. Výborne, výborná rana. Toto bola pekná strela. Dobre, takže no, myslel som si, že to bude jednoduché s tým Sandbergom, ale ono to vôbec nie je jednoduché sa priblížiť k tým zvieratám na taký dostrel, ako má vlastne ten Sandberg. Takže vrajem, neviem, ako ulovím vlastne levák, na ňo natrafím. Alebo priamorozca, alebo pakone, čo sú také plaché. No ale tento je riadny. Nahnevaný riadne. Toto bude pekná trofej, už to vidím, len aby to bol ten dia. A je to tam, ľudia, yes! Je to diamantový, aj keď som troška mohol nižšie mieriť. Ale OK, 58,64. Peťkový vás 138. Nie je to maximálny, ale tu je v plnej kráse, v plnej paráde. Takže super, som maximálne spokojný. A dneska je teda útorok, pondelok som mal toho bivola. Dneska tohto diviaka a idem pokračovať ďalej. Skúste mi napísať vy do komentu, že čo by som mohol ďalej uloviť. A vydám sa za tým zvieraťom teda. Ja sa ešte presuniem do stanu. A idem si zobrať ten stan teda, lebo tu mi už bude zbytočný. No a toho druhého diviaka asi nechám mojej komentátorke. Neviem, či chcete od nej video, alebo nie. Ako ho úloví teda, akej. Samozrejme, aj to mi napíšte. A pozrieme si, čiže pondelok bol bivol, dneska je útorok teda diviak. OK. Myslím si, že na dnes je to asi všetko. A vravím, kategória 4 až 9. A ostáva v tej kategórii vlastne ešte ten lev, čo je deviatkový. Priamorožec je asi 6-kový alebo 8-čkový kategória. A pakôň je 6-kový. Diviak bol 4-kový, takže tieto zvieratá ešte určite ulovím. Neviem v akom poradí, ja si myslím, že to je jedno. Hlavne, aby to všetko prišlo. Takže komu sa video páčilo, nech dá like, nezabudnite dať odber. Tí, ktorí ešte nemajú, aby vám neutieklo žiadne nové video, ktoré vydám. Takže majte sa pekne a vidíme sa zajtra v stredu. Čaute.